Viete, aký je rozdiel medzi slížami a domácimi rezancami? Slíže sú skôr pre milovníkov tradičnej kuchyne a domáce rezance zase znejú trochu gurmánskejšie. Ale v konečnom dôsledku je to jedno a to isté. No a v dnešnom videorecepte vypravíme tie tradičné slíže trochu netradičným smerom, takže recept dostal názov Domáce rezance s porom a arašidmi. To znamená, že aj keď si uvaríme staré dobré slíže, namiesto maku alebo vajíčka tým nakoniec primiešame pôr, opečený aromatický pôrik na cesnaku a všetko zahustíme trochou arašidového masla, čo verím, že už aj znie trochu netradične, ale až keď ochutnáte, tak pochopíte, ako veľmi sa pôr a arašidy navzájom chuťovo doplňajú. Poďme na to. Na pracovnej doske alebo v hĺbšej mise najskôr preosejeme múku. Uprostred vytvoríme jamku pre dve vajíčka a čajovú lyžičku soli. Postupne zmiešame vajíčka s múkou. Potom prilejeme 80 ml vlažnej vody. Najskôr miešaním, prekladaním a nakoniec miesením vypracujeme pružné cesto, ktoré sa veľmi nelepí a netrhá. Cesto ihneď vyvalkáme na pomúčenej doske do obdĺžnikového tvaru s hrúbkou približne 3 mm. Povrch vyvalkaného cesta na záver pomúčime a pokrájame na 4 až 5 identických plátov. Aj tie dôkladne pomúčime, čím zabránime zlepeniu a dosiahneme ľahšiu manipuláciu. Pomúčené pláty poukladáme na seba a pokrájame na rezance. Tieto majú hrúbku približne 4 až 5 mm. Aby sa nezlepili, opäť ľahko pomúčime a rozmiestnime ich po pracovnej doske. Rezance vyvárame v hlbšom hrnci s vriacou vodou a lyžičkou soli. Pri tomto tvare a hrúbke to trvá približne 7 minút. Rezance počas varenia párkrát premiešame. Na záver scedíme, pokvapkáme olivovým olejom a premiešame. Vo veľkej panvici s olivovým olejom 5 minút opekáme najemno pokrajanú cibuľu. Pridáme štipku čierneho korenia, posekaný cesnak a miešame ďalšiu minútu. Potom pridáme nadrobno pokrajaný pôr a opekáme ešte 5 minút. Prilejeme lyžicu sojovej omáčky a dôkladne premiešame. Do stredu panvice vložíme arašidové maslo. Na miernom plameni veľmi krátko opečieme a zalejeme vriacou vodou. Celý obsah premiešame, nakoniec do panvice vložíme uvarené rezance. Pridáme posekanú petržlanovú vňať, všetko spojíme a ihneď podávame. Porcie dochutíme štipkou soli, mletým čiernym korením, petržlanovou vňaťou a solenými arašidmi. Rezance podľa tohto receptu môžete po uvarení použiť ako úplne bežné cestoviny. Ak nimi plánujete zahustiť polievku, tak úplne najlepšie urobíte, ak ich v tej hotovej polievke priamo aj uvaríte, budú ešte chutnejšie. Akurát, ak nakrájate trochu hrubšie rezance alebo dokonca úplne iné tvary, tak potom tomu samozrejme adekvátne prispôsobte aj čas a dĺžku varenia. Celý recept aj so surovinami na 4 výdatné porcie domácich rezancov s pôrom a arašidmi nájdete opäť dole pod videom a spolu s kuchyňou Lidla dúfam, že vám budú chutiť. Nebuďte konzervy, treba si variť. We'll be right back.